Ľudia, dneska vás tu vítam u nového videa a zahráme si Minecraft. Mám aplikáciu, kde mi to robí tak kameru dobrú. Som tu aj s bratom. Teraz zabím ho. Sorry, že mi to bude aj sekať, lebo nebudem dávať ani F11, keď dám F11, mne to automaticky vypne. Neviem prečo, lebo som dal mapu. Ale akože ty si dal biežku. Mali by ste ma počuť, je to počuť, dúfam teda. A tak toto počujete, všetko počujete. Čo je veľa. Zostriháme toto video, keď nemáte u mňa ešte odber alebo like, tak dajte. Môj dom! Mám modrý. Viete, jak hrmí, blesky sú. Tak. No, golema by som nechal. Budeme, keď tak, napíšte do komentárov, aké chcete mody, chcete tu mať pištole, drakov, Vianoce, nábytok. Alebo proste čo chcete, tak napíšte do komentárov dolu, že aké mody by sme mali pridať. Alebo drakov a tak. Povedzte, kľudne, to je jedno. Ale toto. No, vilu zase ne. Tak môžeš naťažiť drevo. Ja túto mapu extrémne dobre poznám. Ja viem, že pri začiatku je zničená loď. Ja tam idem. Takže... Oslobodím toto, lebo ja oslobodím pána golema. Dobre? Nie. Lebo keď on pozabíja tých villagerov alebo villagerov, tak oni budú útočiť. Že ľudia. To je... Také... Dobre, mám tu loď. Ide. Dobre. Že na nás tam přijde. Áno, ja už som tam. Ne, nemusíš. Ty ostatní musíš. Zabij koho chceš. To som ešte nenastavil. To čo? Okej, to je nič. Zapneme. Zobraziť súradnice. Odohrané dni. Šírenie na zapnuté. Podvádzanie nechceme. Neviem, kde to je. Neviem, kde to je. Vôbec. No nevadí. Snažil som sa to nastaviť. Nevyšlo mi to. Nerob. Spravil som crafting. Dobrá. Robík. Dám si ho len na seba. Páni, prosím. Niečo máš? Niečo? Máš veľa Pierka a mapu. Máš? Už som mal. Tu mám. Pierka a mapa. Tam.
nikam asi nepôjdem. Môžem sa teleportnúť. Počkajte, ja. OK. Budeme v poslednom baráčku. Posledný barák. Poď sa vyspať. Spím. A ja? OK. To je zombík. Dobre. Vodný zombík išiel po mne. A našťastie už je ráno. Takže nikto nejde po mne. Zoberieme sugarcane, lebo ja viem z redstone. OK. To. Ale mi pán mobil. Co to je? OK, už som tu. Môžem zabiť golema? Najdaj mi drevo. Všetko? Áno, a choď mi naťažiť. Jaký podnik tu ja mám. Počkaj. No, choď ťažiť. Ale týto hnedé len. Môžem aj tento? Áno, Nie, ten nechám, to bude vianočný slov. tak prečo si ho zničil práve? Karen. GG. Gigi, bro. Bro, keď Ja viem, vypadne kde sa postaviť tak dom. zasadím nohy. Ideme tuto. Inak máme taký mod, mám teda, že tu môžu byť normálne autá a môžeme normálne jazdiť na autách. Ale že by sme si spravili takú, že vieš to, silnicu. No, my sme si spravili akože cestu, tak musíme vyzabíjať niekedy hento. Brániť vešničku a vyzabíjať to. Ja už som tam, kde by sme mohli mať barák. Hore je taký kopček. Mal by sa to vidieť. Tam nie môžeme mať ako baráčik, lenže Tak sa poď pozrieť. Nevieš ani, kde som. Či? na druhej strane. Ale musíš vedieť. Lebo ja Čiže, neviem, kamo? Ja neviem, že si... Ja, mňa niečo zabíja. Ja som mŕtvý. Hráč Pane Chautika, padol ste z vysokého miesta. Ja viem. Ja pridám asi taký mod, že vlastne keď zomreme, tak nám to dá taký hrob a nám nemyslí veci. Ale to bude zbytočné. Á, dobre to. Lebo vy dostanete aj takú mapku. A to je pravda. A zase mne to nejde nadstaviť. Tuto. Tuto je to miestečko. Chautika. Bro, už tu je. Niko, čau. Čau. Tu. Nerob! Ja potrebujem drevo. Práve, že ja neviem ani, čo ma zabilo. Choď pozrieť. On však si spadol z vysokého Ne, miesta. mňa niečo sotilo. Buchlo ma niečo. Niečo nájdú zobrať do laboratúry. Ja mám zemiačky. Ja nedám. Ja som mal len... Nájdi si. Kam, ale fakt, čo tu je? Ja neviem, buď ťa zhodil zombík, alebo tak, alebo si... Jak ma môže zombík zhodiť? Že tak Ja. chytré. Ale však zombíci sú teraz na ňom. Zombík. Hej, Mám málo dreva! ja mám ešte veľa. No tak choď tažiť. Máme! Aj sánky môžem pridávať a tak. Sánky. Dobre, davaj. OK, tak to lívnem a pridám nejaký mod, yes. Teraz to budete... Ale si akože- Pozrite sa aj na moje ostatné videá, keď tak... to tu zakopem. Napálte veľký like a odber. Ne, toto chcem zahodiť. Rýchlo, zdrhaj. Dobre. to. Nice. Mám to preč. Nice. Si dobre zastával.
nenechám ti ani jednu. OK, ja idem pozrieť do craftingu. Máš crafting? Dávaj. Ale ja som ešte nenapalil. Tuto budeme mať takto teda barák. Baráčik, ale Lebo- dvojpatrový. No to je jedno koľko. Lebo tuto je to najlepšie. Ja 30 som patrový, 30 tu raz mal taký velikánsky sklenený dom. Jasné, že to bolo v kreatíve. Ale teraz to máme v survival. A potom žiadny kreatív sa tu nebude ani používať. Čo, keď si to tak Daj mi ten crafting. Aj drevo, všetko, pome. Crafting aj drevo. A tu máš prekvapko! No dík. Môžeš si ju zobrať. A ideme pozrieť, lebo by som chcel tie sánky. Sánky, rozkraftíme drevo. Ale ešte tu Lebo vidíte, že tu sú sánky takéto, tu sú sánky takéto. Ale je tu aj sushi, čo je extrémne dobré. Ale toto sa ja takto vyrábam. Len ja by som potreboval sane. Sánky sú niekde tu, že? Slide. No, toto. Jeden kameň, ťa poprosím. Áno, jeden kameň mi daj. Mňa nezaujíma, či máš, či nemáš. Ja ho pozriem. máme za bambus. Tu máš. Nemá chlebík. Máš laser. OK. Celý zjedol. Teraz ideme vykraftiť niečo. Sám sebe. Sám sebe. Tebe nič. Lebo. Môžem vylúčiť villagerov. Poď vylútiť, čo chceš. Aj Toto. villagerov. Ne! Však si Ty povedal, sa to... choď si vylúčiť, čo Nerob! To nerob. Že ľudia, to mi nerob. prosím, Robík. robí asi správne fakty. Naopak. Ne faklia. Faklia? Aha. A teraz si spravíme toto sem, toto. Tam takto, takto. Jepí, máme to. Sánky sú na svete, do prečo nepadnem. Že nepadnem. Kde si? Nekom inému len. Tam je loďka, vpravo, pravá strana. Tu som už vylúčil. Aha. Niko? Ľudia, to keby vidíte, počkaj, to si prešiel tú rieku? Čakaj ma. To som prešiel tu, jak je spam point, tak normálne pôjdeš, Ja idem na sánkach. ale to je že veľký dom. Kde si? Mám tam na... Ne, nechcem padnúť do vody. Poď mi ma. No som niekde na sánkach, čo ja viem, kde som. Počkaj. Poď mi sa proste na mňa bol. Ne, ja chcem ísť na sánkach. Bo brosky našiel. Tuto je, mám to. Hej, ale Tu som na sánkach. Niko, vidíš to? Vím. Ale to čo je? Ľudia, pozerajte. Počkajte. Ja som to nepostavil. Vidíte? To je krásne. Však tam by sme mohli aj bývať. Ale pozri, Matej, nerob. Daj mi všetko, čo ti padlo, čo máš. ja len tento stolík. Tak mi ho daj. Zvyč ten stolík. Ja si všetko naťažím. Dobre, všetko si natáš, ale ja som ešte... Niko, keď sa pozrieš, že tam... Jaká vianočná výzdoba? Toto hneď pre mňa. Aj také. Niko, pozri, čo som ja postavil. Máš krompáč? No, Naval. pozri, čo som našiel.
Kde? No na Vyťaž tej to, strane. celé to naťaž, vyťaž. Celé to natážem tu. Hej, ale to sú najlepšie vianoce. Máš krompáč? Jo. Dones. Alebo ja si vykraftím, vieš čo? Ja si vykraftím. To je ešte lepšie. Nemám u seba crafting. Poď za mňa. Ale mám, vykraftil som si. Všetko tu poberem, nič tu nemôžem Dobre, zostaviť, takto. všetko je dobré. Hej, Kam ľudia, čo sme to našli? hej, ale Niko, hej, toto dá. Ja by som od tohto miesta išiel preč, vieš Yes. prečo? No. Niko, vieš prečo? Lebo to spravilo bum, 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 bum. Zvonec. Teda, proste nepamätám. A čo? Však pozri sa, tam je loď. Áno? Tam je tá vesnička, ktorú som našiel. A to tu. A keď sa to Poď mi to pomôcť celé naťažiť. To celé? Vyťaž to proste, poď mi pomôcť. Keď je náš chlebík. Ja tu ťažím cukríky a tak dám ti. Dobre, lebo vidíš, som ho rád. Ale celé mi to... Zabíjaj si Keď sa mi podarí Poď sem. Ja idem zabiť zajacom, dobre? Tu máš. Ne, tu máš a pomáhaj. Pomeň. Celý dom vyťažiť. Celý? Áno, celý. Dobre, ja idem domov. Čakám na materiály. Tu ti ich pohádžem. Vop. Tu máš materiál. To všetko doniesť. Ok. Všetky A ty to svetielka. Opováž. To je vianočná výzdoba. Tu máš crafting. Ja mám u seba. Dobre, tak ho vyťaž. Tu máš sánky a ja idem preč. Máš posteľ? Vyspí sa. Choď spať. Nie tiež. Dám si ju sem do tohto baráčku. Vidíte len Vy sa moje? tu dá spať len v búrke alebo v noci? To neviem. Ja to Počkajte, viem. ľudia. A viem, že každé ráno. Au. Aj to mám kvôli zombici? Nie, zostrelili mi sánky. Tak to je ešte väčšia bolesť. A vlastne odkiaľ máš sánky? Vykraftil som si. Z toho tvojho dreva, čo si mi dal? Ja vytažím, že celý domček. Čak áno, to od teba chcem. Ľudia, napalte tam odber. Tretíkrát to hovorím, to nevadí. Odber, like. Všetko, čo sa dá. Aj komentár. To. Že? Aj komentár. Ja potrebujem dvere. Neznášam dvere. Ania. 3 dvere. Nám dajú. 3-krát. Ale ja neviem. Čo? Ok. Ne. Hej, to je najhorší barák. Prečo? Lebo on je spojený aj s ľadom, ale aj s tým Tak ľad neťaž. Na čo mi bude ľad? na nič. Ja chcem mať pekný vianočný domček. Potrebujem drevo. Tak si naťaž. Nemám rýchle zání. A čo? Kam? Tak si ho naťaž. Ti hovorí. Na ďalší diel aj dostávame domček, lebo tento diel ho už asi nestihnem dostávať. Postavíme kúsok a na ďalší diel postavíme. Alebo keď budem sám hrať, to je jedno. Kedy? Budeš hrať sám? Tak, Napíšte do komentárov aj, koľko by ste chceli dielov Minecraftu. ja poviem, dokedy nezabijeme draka. Zničil sa mi prvý krompáč. Nice. Ja mám pomôcť druhý krompáč. Ale... Ja mám len jeden a ten mi stačí. Idem si naťažiť kameň na drevo. A ja si potrebujem teraz natážiť kameň, že nemám... Vieš, Ešte
ešte jeden kameň. Sorry, Prosím, ľudia. dáš mi 2 kamene. Ne, Neskácam nikdy tento domček. a čo? Doťaž ho. Dotažím ho. Na pár dielov. OK ľudia, toto bude asi pre tento diel už všetko. Takže čaute a majte sa dobre. Čaute a vidíme sa u ďalšieho dielu z Minecraftu.